Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto dozu určenú na výrobu ľadu. Jej rozmer je 26 x 11 cm. Máme tu rysky, ktoré nám ukazujú, do akej výšky môžeme naplniť ľad, respektíve vodu na výrobu ľadu. Prikryjeme ho veľmi takýmto jednoduchým spôsobom, kedy ten vrchnák je priehľadný pre ľahkú kontrolu obsahu ľadu. To odnímanie toho vrchnáka je veľmi jednoduché, kedy tu máme toto uško, pomocou ktorého ho dvihneme. Ten ľad si vieme takýmto spôsobom nalámať. Vidíte, že sa jedná o produkt, ktorý je flexibilný, ale zároveň je tvarovo stály, kedy ten vrchná časť, aj tá spodná časť je vytvarovaná pre tvarovú stabilitu. Čo sa týka toho plastu, jedná sa o atestovaný plast, ktorý má splňa všetky podmienky pre styk s potravinami.